som nepochopil. Svet sa zmenil. Jančo kokot. Cítim to vo vode. Zatlieskajme Junglerovi. Cítim to v zemi. Pafo je retard. Cítim to vo vzduchu. Veľa, čo kedysi bolo, je stratené. Pretože nikto nežije, kto by si to pamätal. Všetko to začalo so založením rolami na DPB servery. 3 boli darované zakladateľom, ktorí boli najdlhšie na serveri, najmúdrejší a najspravedlivejší zo všetkých bytostí. 4 pre poslancov DPB, ktorých člen vyhral prvé voľby, takže mali kontrolu. A 5 rolí boli darované členom LSNJ, ktorí chceli všetku silu od DPB. V týchto rolách bola viazaná sila a vôľa vládnuť celému serveru. Ale všetci z nich boli podvedení. Lebo ešte jedna rola bola urobená dávno predtým, a to owner serveru. Hlboko vo svete Slovenska, v nížine Podunajskej, v roku 2018 Jarn založil server a s týmto mal aj rolu ownera serveru, ktorú následne získal tzv. Killer. Jeden owner, aby vládol všetkým. Na jednej párty si ale Killer nechal otvorený mobil. A to využil vtedajší člen LSNJ, ktorý tak túžil pomoci ako nikto iný. Bidu Lakas. Bidu Lakas potajomky zobral mobil, zatiaľ čo Killer sa doplval zo žuvaku a z jeho mobilu dal ownera serveru sebe. Jeden po jednom boli vyhadzovaní členovia serveru. Jeden textový channel za druhým boli vymazávané, až dokým na serveri nezostalo nič, až na kvóty. Nakoniec sa samotný Lukáš vzdal role ownera, ktorá upadla naspäť Jarnovi. Server sa pomaly zotavil, ale nikto nikdy nezabudne na to, čo sa v tú noc udialo. Dobrú chuť. Amo, ja mám kouzal, neviem sa k ním dostať. Ale som bez. Zachránte primáta Ryana. Primáta? Okej, Primáta. Pozor, zachránte primát. Zachránte primáta. Mission zachránte primáta. Tohto Zachránte primáta z Pyrametua. Zachránte Ja neviem. Kamo, Bafo, atakni ho jedenkrát. atakni! Ty si hlupák. Atakni! Čo robí môj botlane? Oh, literally je tam fucking kráter, sorry. Fear je range. Sorry, ty hypertučka, a.k.a. teba, je tam kráter. Teda. Ježiš, že som saveoval klip, počkaj. Kamo! Dobre, killer. Nekillujem. Report! Povazím. Report. On saveoval klip, jak to možno? No, ne Bambi, kinda. Kamo, ale... Prečo ho zabil? Kamo, ale však... Chuť, my by sme... Okej, kamo. Jak nemá fír? Jak nemá fír? Ty... Neviem, klamať, hraďme len postav proti trash championovi, že jasne. Ja som už nebol veľký gnár, fuck. Blatantný play. Vypal Matej Žinžák. Matej utekaj. Idem nakúpiť na hop. Neurobil ten play. Zlý. Je to hapka na bote. Matej.
Čo robíš? FF. Čo som videl? No tak asi nie. Jak zlý. Čo tak fast? On hral len násobne lepšie. Matej! No trolí! Alien House Roulette Oren. AFSK. Three LGBT Yarnists. Kámo, tam screenshotný tento fucking message. Ja čo nemôžem. Myslel si Karta zdala Jarno, čo mi chýlaj. Prodal Jerry. To si nevieš vymyslieť. Jo. Blood 3. Hej. Kámo, papu damage, prosím, nepozerajte sa. What? Bafo. Ja som farmil celú hru. Papu, prečo mám takmer dvakrát viac damage, jak ty? Ja som každý len nafarmil formu a potom... Bafo nenaintil, buďme radi, že to tak je. Papu, fajn, no. Ja som hral PvE. Bafo, dobrá práca. Nie, okej, dobrá práca, Bafo. Hej, to nie je Papu. také... Okej, nie budem to. Lukáš to driftíš. Je niečo bylo, že by som vyhral. Nie, genius. Jo, Frikio prišiel na mid. To je mega hard. Chytil do toho, ne. Mňa to chytilo. Nové jone kombo. Dobre. By the way, Hex. Kto to je, Lukáš? Bacha na toho veľkého čáva. Takého. Čo robiť? Rýchlejšie. Next. Mal Ečko je na cooldown, neviem, to má na kost, ja neviem, proste. Čo robíme, Matej? Ja ju nenávidím, fucking. Celkom pomáha, ale tak Kalo, zase... get me out. Po tomto tilting pattern play. Jebne ma. Čelo? Za jedno HP? Nerobí sa. Ty experimentuješ moc takto svojou sexualitou a ja viem, že som gay. Čiže ja ne. Nová stratégia, proste utekať a už si doma Matej, zbíja. upančuj ho. Mobilný. Jo. Neviem, jak vyzerá. Ja viem, že nevieš. Matej! Ja som nekúpil item, lebo som pozeral o tom. Nie. Vždy môj teammate. Takže Šura, on nemá textu. Ináč ja som sa ani raz celú túto lane ešte nepozeral mimo toho. Ja som najlepší šen. Mne by musel čavo umierať na lane, aby Je, som... počkaj, my máme šena. Ja myslím, že by sme fajtili. Dobre, už ma priamo ide. Tepel som bol pohoda. Sir, bait. Stavu! Ok, ja som shenmate. Čo zrobil? Kámo, čo som prehral? Čo robím? Je Peter Petrin Goldfish Proller proste. Holy shit. Ale však on kolol, že bejtuje pre ňo. Fuck Ale ty you. si hitne a instantne zo... Ale proste, prečo? Proste, ja lúzem svoj mind. Môže hýbať. O môj bože. Nemám kve. Ja lúznem svoj mind. Holy. Na to je veľká wave, na to je veľká wave, guys. It's my goal round. My sme mohli mať solo, kebyže Sir dávalo 20 damage viac vtedy.
Idete Au. na to, či ne? Idem dál. Oh, Alebo berám tretiu minulú. Kasadwin. Na ten top, to je môj top. Kasa, win. Asadin, ne? Dobre. Vieš, že tam zaneba. Čo keby toto urobí? Čo keby? Je proste, že ultnem the fuck in. Yes, nemá stenu. Ideme na to. Guys. Vejtol som stenu, Zeri! Zeri! Let's fucking go. Zeri! Prečo ide okolo? Zeri. Kámo, ja Kámo, no way, že oni vejsnú stenu na mňa, keď... No way. Kámo, ja nehrám okolo, ja nehrám proste okolo jenom, ja hrám okolo Lukáša. Ty si shortcastel ten hud. Ak pôjdem in, zomrem tragicky? Hej, dobre, tragicky. No dobra. Čo si hovoril? Som to videl. Balls. Negerské kule. Ja som práve zabil dami. On je práve executal môj kolektor. Respektujem, lebo je opičák. A jasne. Ja musím kúpiť toto. Počkaj, Titanic je teda dobrá, lebo ona to nie je auto tak damage. Jo, prečo som tu? Čau, Kalista. Čo robíte tu? Dobrý deň. Čo robíte? Čo tam robíte? Jak sa máte? My zabijeme dami a moveneme ku vám. Tak, nezvírať. OK. On je otrasný, OK, res. Matěj, ty si tak zlý! Preto to sa nebojíš Sirena Pakovi. Presne preto to sa nebojíš Sirena. Nerozumiete. Nie, on prestane existovať ten deň. Kámo, prestaň rozprávať, jak to nerozumieš. Dobre, Dobre, mutujem si ťa. Dám ti 10 sekundový mute, pre mňa. Dám ti 10 sekundový výstražný mute, aby si začal rozprávať. Dám si osobný 10 sekundový. Môžeš pokračovať, Matej. Ne. Toto je taký joke! He's killing, man. Jeho tým je neotrasný. Toto je taký joke! Ja chcem vidieť damage chart, kamo. Kvôli to ľudia. Čo on chce vie damage shark? Počujem sa. Jo, bože. Damage shark. Strejda by tam pohybal nohiem. Karma je OP. Kamo, ja ťa pútnem. Poď sem. Ja sa vidiem takto, to skútek. Kombím ťa already. Pozor, zítra. Pozor. Nechcel fajtiť, fuck you. Ja som zase počul chvalého fucking kola. Epický voľný. Prečo je vždy zlý? O môj bože. Literally proste, že počúvnem jeho call-out a bol to zlý fucking Je play. to mechanický god, what the fuck? Ty si sa pozeral ten fight? My sme Peťo kinda pozerali. Full HD, potni sa vlastnou cageou do Flash. Vieš, keď to rikasneš, tak ti zruší sa tá scéna. Peťo, Rika, ty si nič, ty si Ja som tu robil ten fight, ja som mal taký niečo tievec. Au. What is that? Počkaj, čo? Takým verím, prosím. Musím vyrať tento kombat, ja to lúznem. Yes! a zóny zdvíha. OK, dal som to do slipov rovno. Kámo. Bože. Opa. Sír. Opa. Sír. Jak?
Ja myslím, že midlaner, možno až na backla, možno fajn bude na bot, ale... No nie, actually to, tak on mi ofieš, Čo? on má trikla. Čo? Firmeťu. Čo som hit? Kamo... Čo som hit? Že som bližšie tým pádom. No... Teraz mám minus 0% loadnutý. Neironicky, to tam píše. Minus 0%. Ne, nestiel som, už mám 5. Fuck. OK! Jak ten kôň. Red buff. A red buff ti dal psychózu. Asi za všetko to Ja som ale- zrobil red buff a potom zabil 3 ľudí. To sme dosť psychózne. What the fuck? Prečo by si zabil 3 ľudí? A vieš, čo si urobil ty? Masívny vrah. What the hell? Vieš, čo si urobil ty? Ťa dám na políciu, ťa udám. Dobre, udaj ma. Urob to. Prosím. Jo, what the fuck? Prečo Actually sme to ho trochu... To si sa práve priznal? Ja som povedal, nech ma udá. My dostali confession od neho, what the fuck? Okay, to Udaj ma. What the fuck? Jo, policaj, počuj si to? Pán policajt, Literálne ma udaj za vraždu 3 ľudí. Urob to. pán I policajt, dare you. tu mám dôkaz. Holy shit, combo. Okej. Ja som dead. Okej, on to actually to zrobil. Lil Gas nevedeli, čo sa robí. Čo je tento čavo? Bafo, jak Joslak chceš byť? What the fuck? Ja som tam, sír. No som ich zabil dvakrát Kajna. Všetko. Som ťa nevidel hitnúť jedne. 5, 4, 3, 2, 1. A budeme na ľudí. To počítať? Som spamätal už. Videl som dobre, čo sa práve stalo? Kamo, on tam stal. Dobre, vieš čo, poďme FF, poďme spať. Jaha. Nový! V tejto lodi bol ten zvukový puzzle, ale on ešte, nielen, že tam boli rôzne piče, ale tam bol... Jak som to povedal úplne, že... A díky. Majú Rajna. Jak ste sa tradeli? Tieto naše trady, Peťo, sú celkom... Musíme znižiť ten damage. Damage zniž sa. Ani ne. Sír nás zabil. On sa reálne znižil. Banán! Banana. Banana. To tu není. Do piče hovorím, že nej som. Nenadávaj. Co tu máme Hej, to si agresívny. Drž hubu. Kde? Kde sme vlastne? Držte svoj hríbik, malý. To tam ste vieš. Nie som Medzi nami, medzi tvoj, tento hríbik malý. No. Ja rozumiem, čo sú limited skiny. Leroy Ok, Jenkins! ale čavo má odkopali ho. Ale mám staty. Ja mám už Dobrý, dostat. daj dobrý Leroy screen. Leroy Jenkins! Jo, Hej. Kamo nemá dvoch lírojov. Leroy Jenkins!
Thumbs up, let's do this. Ináč neviem, jak to znie. Leroy Jenkins! Leroy Jenkins! Ťa mne boli hrdlo, man. Tak lebo hovorí moc veľa Leroy. Leroy! Čiže to robí ten lyrik, počuť? Leroy Jenkins! Leroy approved. Lebo toto fakt Čo? vôbec není. Okay, what? Čo? To? To by šéfim, nie? Pardon. Jebáme mi. No ty useless hovno. A nie ten. Tak chceš hovnúť. Čo som spravil? Bloodne. Nie, ale mne niečo mi radil Discord, ale neviem jak. Ja som tam. niečo mi radil, ale neviem to. Musel livnúť, tak to bol úplne neznesiteľný pekne. Moje uši. Ale... Nemusíš beatboxovať, akože dobre. Díky za privítanie. On išiel crazy, to si počul. Už mal koláčik, nepoznáš. Čik. A namiesto toho, aby povedal Dominik klíri loptu, povedal áno, mám koláčik a nahral na gól. Nie, ja už ho mám. Literally nahral Enemákovi na gól, zatiaľ čo hovoril áno, mal som koláčik. Áno, už som koláčik mal, mami. Ja už som mami mal koláčik a Dominik, Koláčik. tu dostávame gól teraz, lebo nerozprávam do mikrofónu, lebo sme vo vojse kvôli jednej veci, aby som mi povedal raz za 5 minút, aby si povedal raz za 5 minút, mám loptu, alebo clearni. Ne. My hráme Rocket League, my hráme mute session, my hráme legit, že ideme do vojsu, aby sme boli muted. Som legit, potrápny. Paťo, ty vieš, ty si bol expert na olejové farby. Ty si bol expert na olejové farby, alebo dačo. Ok, opica. Čo? Okej. A čo chceš? Mi ukradol Lukáš, to tu okej? si necháš, keď ťa takto nazýva? Ok, opica. Opýtal nie, ako Akože on za to nemôže, Peťo, ja neviem prečo tak nazývaš. Proste, straight up. Ja bude taký, že ty si expert na olejové farby a čo bude, že ok, opica. Joj, to som sa nechal. Ale ako je to pečko, Čo by som tam nespravil? Peter. Ok. Come on. Musím ísť. Ok, ja... Myslím si, že viem čo hrá to, podľa mňa to OTK deck. Musíš ísť alebo musíš ísť? Potato hra, vysvetlím. Potato! Bože, kamo. Kamo, len Nepovedal jedla, zemiak. proste len metafory s jedlami, ja mám smotaný potato, neviem. English or Spanish? To je návod. My 8-ročná years old ass, keď sa Čo? Ja milujem tieto... Proste, že úplne gibberish vety. Maj 8-ročná keď sa ma otec pýta, Má 8-ročná years gibberish ass. Keď sa ma otec pýta, čo som tu do pekla vytvoril z lega a ja to také nie na to návno. Do väzenia choď. Som čakal, že povieš, že to také, že... Ok, on je real za toto. Ty si úplne gumičus vypil, čo? Som čakal. Ok, on je tak real, oh môj bože, on je tak real za toto. Jak real, jak Okej. true. Ale iba Real Ones sa hrali s Legom.
Iba Real Ones? To je proste povieš tu na generic vec a povieš, že iba Real Ones. Čo, iba Real Ones majú Wi-Fi v ich dome. Ja som kokot. Prava! Posejujem. Anto konečne priznal. Ty spokakanče, dajte pred Brennu. No také, že občas vnímaš, čo hovorí, ale... Takže čo hovorí? Jaký pokakanče, či čo? Ale náčuky nevnímaš, že to je proste, že... Ono to kinda, že jepujem, lebo mám English. Ja potrebujem jepovať, aby som sa nestrel na hru. Ja actual neironicky proste hrám lepšie. Proste. Tak zle, ne? No, lebo som doteraz nejepoval, lebo môj teammate bol mute. Jak mám jepovať, keď mám mute čo? On to je literálne tvoja vina. Už nikdy si nesťažujem. On to je literálne tvoja vina. Mute a potom, že jeping session, tak akože budem mať schizo session proste pre seba. A čomu? Budem sa rozprávať sám so sebou. Majú schizo Epic Session, halo, so sebou. Že má. No? No. Vyriešený. Nie. Nie. To nie je dobré. Však aj Buffo odporúča tiež, rozprávaj sa s vlastnými vlastmi, vieš to. Keď máš nejaké mentálne problémy, tak ja neviem, akože rozprávať sa s tými hlasmi. Si to vyrieš s tými hlasmi seba, ha? Rieš to. Takže prídeš tomuto psychologovi a on bude taký, že keď máš problém s hlasmi, tak si to s nimi vyrieš, tak shake my head. Literally sa ja neviem, čo mám tu ja robiť? On mi zedol. Literally sa s nimi dohodne, ja neviem. Dobre, Preberám ťuchni iba? cheese. Ja si potrebujem pozerať recept. Cheese veľmi záleží, lebo Cheese ako cheesecake? je tu cheese, proste cheese ako syr. Ja som tam. Cheese Matthew. Akože hociaký syr je proste estín. Wash your back. Valina mi dáva advice, jak sa sprchu. Čo? To som počúva. Čo si povedal? To práve povedal, čo neviem. Valina mi dáva advice, jak... Jak sa to pani napadne? Silnejší pes, žere! Tak keď vie viernosť, tak tvoj ziliak nestojí 0. Ja neviem. Dano, nie, ty nikdy nebol rank 1 a 3 hviezdičky, čiže to nepochopíš. Nikdy nepochopil Buffo. Nikdy nepochopíš, Dano. Toto pochopia aj ľudia, čo boli nad rank 1 a 3 hviezdičky. Buffo literally nikdy nepochopil. Literally nikdy. Rozprávaj si to. Ja som And I never understood why it feels so good. Ja tomu začínam chápať kvôli tomu, že som bol jednu výhru od Legend. Matej určite k tomu chápe. Lukáš môže. Hej, ja tomu tak nechápem. Ja som bol veľmi blízko k tomu, aby som to pochopil. Ty si veľmi ďalej. No dobre. Musíš to teraz klajmnúť, to si nechal. Dobre, akože to urobím, Šurli. No, že môžem alebo nejako. Môžeš, ja to mám zapnuté. Tento muž bojuje vlastnú vojnu. Nemá žiadne pravidlo, žiadne hranice, nehnev ani mučenie, obchodovanie s ľuďmi alebo genocídu. Nie je verný žiadnej vlajke alebo krajine alebo akémukoľvek setu ideálov. Je hľadaný v 18 krajinách a spolupracuje s Gokuman TV. Vymieňa krv za peniaze. Nebojí sa povedať hocičo. Pred hocikým zradí aj svojho najbližšieho priateľa pre svoje potešenie. Vedel by ukončiť Hlodomor, ale má iné priority. Toto je Dietrich Skvorný. Okej, utekaj Buffo. Nezobíte všetky.
Nie! Oko! Sorry. Ono to skoro vyšlo. Do piče! By the way. Čo robí Buffo SK? Buffo! Ale čo robíš? Ja ti sú na tvojom buffe, ja ti tam volkapneš! Ty si kokotný. A ešte dáš kill, Kajse! Toto celé bolo na to, aby si tam volkapol do 5? Áno. Domobatik, teda. To nie je gól. Toto je... Čo je toto? Mám 7 saveov a ty nevieš stihnúť jednu. Ale čak pozri, čo to je za strelu. Do piče prestan tu jepovať. Ja neviem to kombo! Fleši na neho, nie za neho. Prečo dám neveď? Ale ono to malo 900. Ty si taký primát. Ono to malo 900. Ono to malo 900. Brown. Ono to malo 900. Jak ťa outsmite Brown? To môj bože. Kamo, report the primate. Hej, môj fucking... Som ho rútol a dal mu W a netekol damage. A potom som zomrel. S okuliármi smiley. Dobre, literally. Neviem, normálne nerobia, neviem. Dobre, to, čo som sa snažil urobiť, bolo dať ult a zomiasnúť, ale... Bolo dať ult a zomreť, asi tak. To zomrieť sa podarilo veľmi dobre tebe. Čo robíš vôbec? Hej, ja Nie, ale Buffo, ty rozmýšľaš, čo si urobil? Áno, ty nemáš povedz mi, že máš cancel pestol, aby si mi to povedal, ja neviem, proste ja ti hovorím v tom, že ťa chcem... DJ Kvalt má cancel. Matej, počul si niekedy o tragédii Daniela Bubulára? Nie. Myslel som si, že nie. Nie je to totiž príbeh, ktorý by ti člen ŽMV povedal. Je to legenda DPB. Daniel Bubulár. Bol temný rager z DPB, tak silný a sprostý, že vedel použiť svoje emócie tak, aby vedel, síce na silu, spraviť Buffo rage. Až tak sa vyznal v temnej strane, že svojim intením vedel prinútiť ostatných, aby rageovali. On naozaj vedel spraviť Buffo rage na silu? Temná sila emócií je cesta k veľa schopnostiam, ktoré niektorí považujú za neprirodzené. A čo sa s ním stalo? Daniel Bubulár, takzvaný Buffo SK, stal sa tak silným, že už si aj sám klipuje vlastné rage klipy. Tak silný, že už vie nahnevať sám seba a tak spraviť Buffo rage. Stále sa ale sťažuje na Sir a kvali botlinku, že feedia. Je to ale ironické, lebo on bol práve ten, kto nafeedil ich lanerov. Je možné sa naučiť túto schopnosť? Nie, Matej, nie je. Nie od niekoho tak retardovaného. A tlstého. Pathfinding, piče. Prosím, on bude stranu na schénu a fakt idiotom kvali. Prosím. Neviem, čo bolo toto? No ideš, vás pria. Ty si idiot! A fucking nenávidím, fucking Sir. Som fucking zakrútil, dobre, ale následol som fucking damage. Pretože to bude jedna najhoršia videohra ever, pretože ever. Kriapol sekundy cici. One of a kind. Oni sú fakt... Prečo to počúvam? Dobre, mutujem tento botlane. Tento botlane fucking mutujem. Ne? Mám nejakú univerziu. Nepovedeš Maximus. Kde je môj pojebaný tým, kurva? Môj vyjebaný tým, tam fajtím 30 sekúnd a oni sa pozerajú.
Jaký? Dve. No však to robím, ty kokot! Dobre, nesmím do círa. To bol fucking game winning play toto. Pikerová matka je guys, ja neviem, čo je toto. Pikometer od každého fucking skillshotu, od všetkého. Od každého damage sourceu ever je literally pixel. No, on je akože Evoluis Turbo Gigala. Uvidíme, jak sa prehral. Čavo? Vyhralo. To bolo tak... To bol pojebaný skurvený teammate, ty. Vyhrali to! Odrež na oku. No, daj tak se. Level som. On má ultinu a vyhral. Keď začne čo mne byť turbo useless, prosím. Negatív ľuďom a nie to, čo je. Ale hej. Kokot, pojebaný firmateľ. Dobrý a... Akože. Ešte, že to je WW, Warwick. Ach jaj, čo je toto? Tvoja matka spinka. Ja som Little Kings, ty Kings. Hej, I guess, že čo mi turbo zlý. Jeba, čo to prejebáme v rozkurvenú. Čo som mohol, čo som mohol? Jasné, že Ferniger, súti zozadu. Som literally... Ty si literally tutu. Kreten. Fucking autista. Tak fucking funny. Sir, vieš, že som skočil na Gnara? to videl. Na Gnara som skočil a ho to nokaplo. Prečo ešte taký Literally. On literally má neironický dieru fucking v mozgu. Jak vieš, jak ty literally si tak lucky, že vieš dýchať, what? Tebe letí chýba kritické myslenie. Ne, toto je len... Zoberme to L a poďme ďalej. So životom. Čiže Buffo je AFK? Prečo je jebnutý? No aj tak to prehrali. Ale... Ja neviem, proste, toto má viac silti, keď proste prehráš na to, že Čavo sa už zdal kúkery. Prečo ste fefli? Lebo si Prečo ste nebyl. literally ľudí s dierou v mozgu? Lebo si level. My sa pýtali, či to... Nie. Možno máš dieru v mozgu. Počuť som bolo. Tu máš gigantický turbotumor. Prečo by si fucking FF-oval hru ever? Práve Billy bol ak si dosť dobrý. Kamo, žijeme v demokracii, každý sa pýtali sme sa, hlasujte... Tak som našťastie bol ten, ktorý tu nebol. Drž piču, Bubulán, drž Bubulán. Bola otázka, 100% povedal, že máme FF-núť. My sa pýtali, kto nechce FF-núť a bolo 4:0, že FF-neme. Čiže ty sa sťažuješ, ty sa zdržal z hlasovania, debilko, tak sa sťažuj. Ty si v parlamente, tak to dojebu, no ťa vykopú. Literally dostal liver penalty. Ty si v parlamente, tak... Áno, som literally dostal liver penalty, no, ja viem, no. Ne? Ale kvôli komu asi?
Že by to bol 4-ročný držnej kvalit Peter Pitrun Jarn a Dominik Šepček. My sme ťa prinútili. David Šepček. No a ty proste odídeš. Haló? Peter Jarn! Dominik Šepček! Jarn! Accusations in Wildcard. Literally, traja fucking... Nie som v manželskom... Nesamovolný individuálny hlupý. David Jančuk. Dobrú chuť.